Nazdar, borci. Sice som chorý, unavený a možno aj zakoukaný do nejaké holky, tak kartičky si už nenechám, už som mal strašný absťák. Začnem tým najstarším boxíkom, ktorý tu máme k dispozícii. Malo by tu byť 18 balíčkov, tak sa pozrieme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Super. Keďže radovky z tohto boxíku všetci poznáme, tak ja to budem fakt prelietať, aby sa nám to vošlo do jedného videa. Aj tak sa vám na to nechce pozerať. Takže to fakt iba preletím. Sorry za to blbé svetlo, ale to je jediný zdroj, čo tu mám. Takže Bambi Shop, Samgane. A tuto je podpisovečka Ray Ferraro pre Dallas, keďže je to Minnesota, čo sa stiavala. Je to hard signed a hneď v prvom balíčku výborná podpisovečka, si myslím. Ray Ferraro bol dobrý hráč, taký silový. Ja si ešte pamätám. Počkaj, to je Hartford Whalers. V Hartford Whalers je Carolina. Že by pre mňa? Ja si to ešte pozriem, ale myslím, že to je Hartford išiel do Caroliny. Kúrňa, to hneď sa pozriem, hneď to, a už držujem, hneď sa pozriem, za koho, myslím, že to je Carolina Dokina, tá moja, jasné, tak to je moja podpisovka, no to prdele, dobre, fičíme ďalej, Rick Nash, Jonathan Quick, ja si myslím, že aj tak vám mnohým, hlavne tým mladším, Ray Ferraro nič nehovorí. No, mne sa to páči. Ideme ďalej. Justin Brown, Jordan Stahl, Matthew Conan, podpisovka Hard Signed pre Philadelphia. Ja teda neviem, či ten Konio ešte už hrá, ale... Takže dva balíčky prvé a hneď dve podpisovky. Mali by tu byť 3, takže to už teraz budú iba samé radovkové balíčky, no snad ne. Taylor Hall, Kari Lehtonen, tretí balíček, tretia podpisovka, sa zbláznili. Riley Smith pre Boston, toto je mnoho lepšia podpisovačka, to je super hráč. Perfektná, paráda. No, takže dve dobré podpisovky z troch. Zetterberg Hossa. No to som teraz vedavý, hneď tam vidím ešte jeden tučný balíček. To sú tri podpisovky. A tam, že by bola štvrtá. No toto už bude asi radovkový. Getzlaf, Pavelec, Doty, Pacioretty, Jack Johnson. Takže to preletíme. Poďme. Chvátame. Saša Ovečkin, Logan Couture, Jaromír Jagr. Toto je Jeffrey Stafford. Hovorím teraz spôru balíčky, samé radovečky. Zach Bogosian, Tim Thomas. A je tu niečo za Nashville. Zase hard signed, Magnus Helberg. Paráda, štvrtá podpisovka, nováčik. Brankár poteší. Jonathan Tew, Samuel Varlamov, takže 4 podpisovečky a ešte hrubý balíček. Ty brďo, že by to bol nejaký super box, to by bolo super na začiatok, teda tento box ma nikdy nesklamal. Patrick Marleau, Andrew Lett, Jeff Carter, Perry Callahan, radovečky, podľa očakávania. Roberto Luongo, Joe Thornton, Inzertík, Florida Panthers, Scotty Upshall, Selke Contenders, Couture Iginla. 4 podpisovky už. Masakero. Corey Schneider, Josh Harding, Cam Ward, Curtis Glencross a Alfredson. Ideme dál. Marian Gáborík, Phil Kessel, máme tu zase inzertík do 499, Zach Parisi pre Minnesota Hard Contenders,
Tukaras, John Tavares. 5 minút. Marc-André Fleury, Brian Campbell. Podpisovečka číslo 5, ľudia. Tak toto je super nejaký box. Nick Petrecki. Nováčik, Hartsigned. Poteší. Ryan Miller, Fisher. Teraz sú tu nejaké hrubé balíčky. 5 podpisovek, sa zbláznili, mali byť 3. Sice to není žiadna z tých trojic, alebo podobne, ako sme mali minule. Jamie Benn, Teemu Selänne, toto vyzerá na ďalšiu. Ne, to je ruky. To je Jordan Schwartz. Zo 600 limit. Tak niečo pre Arizonu. Koláčik, už to začalo. Sergej Bobrovský, Reimer. Tento je tenučky, to budú radovečky. TJ Brody, Sedin. Bože, zase otočená karta, že by ďalšia podpisovka. Číslo 6, Ben Street, Calgary Flames, nováčik. Máme nejaký nováčikovský box, plný podpisoveček. Mali byť 3 aj 6, ale teda radšej by som bral takú tú trojpodpisovečku. Niečo lepšieho. Alex Pietrangelo, Patrik Eliáš. Ja sa zabijem, že žunou. Chlapi, toto je nejaký oný pokazaný box, ale dobre pre nás. Pre Boston, Joe Juno, perfektný hráč, asi ho pamätám. Luxuska. I vole, Patrik Enelzeler. Ešte máme 4 balíčky, už máme 7 podpisovek. Masaker! Tento box budem brať vždy. Martin Brodor, Ryan Suter. Ty vole, ďalší, Slava Vojnov. 8. podpisovka. Kokos, to je nejaká strieborná. Masaker, Vojnov poteší, síce už si NHL asi neškrtne, ale podpisovka Hartsign pre LA, paráda. Kokos. Tak toto je box, zlatá ruka. Erik Stahl, Martin St. Louis, Brad Boyce, Weber Landeskog a ešte posledné dva. Kdyby sme to dali na 10 podpisovek, čo vy na to? Na míci. Niklas Backstrom, Vincent Lecavalier, Sid the Kid, Lukvist Chára. No a posledný hrubý balíček. Možno to bude koláčik a možno ne. Zach Parisi, Craig Anderson a je tu niečo iné. Je tu ruky do 600, Spencer Abbott, nováčik. Koláčik, pod koláčikom je ešte Shane Doan a Jonathan Bernier. Chlapi, toto bol poruchový box. Jedna podpisovka, druhá, tretia, štvrtá, piatá, šiesta, siedma, 8 podpisovek, Hartsigned. Nech sa páči.